Keď máme náš mesh naimportovaný, môžeme ho otvoriť a vlastne prejsť do jeho úprav. Tu môžeme vidieť 3D priestore našu zbraň, ktorá, ako vidíte, ešte nemá na sebe textúry, alebo má teda základný materiál, pardon. Na to, aby sme na ňu aplikovali materiál, si náš materiál označíme v content browseri a následne sa vrátime do animset editoru a v záložke mesh si rozbalíme role to materials a tu vlastne môžete vidieť, že ja som na zbraň použil ako keby 5 materiálov, ale každý bol zložený z rovnakej textúry, takže môžem tento môj materiál, ktorý som označil, priradiť do každého pola. Vlastne počet týchto materiálov záleží od spôsobu, akým je modelovaná zbraň v 3D programe. Pomocou zelenej šipky napravo od týchto čísel materiálov môžem priradiť vlastne ten materiál, ktorý mám označený v content browseri. Postupne môžem vidieť, ako sa na moju zbraň vlastne priraďujú tie materiály. Tak, keď máme toto hotové, budeme musieť ešte definovať, kde je konkrétne náš bod, kde sa má vytvárať vlastne záblesk strelby alebo efekt strelby, čo býva vlastne na konci hlavne. Keď zbraň vystrelí, tak sa vlastne spustí efekt, ktorý napríklad spustí oheň alebo podobné efekty ako záblesk a podobne. Na pridanie takéhoto bodu si rozbalíme hore roletu mesh a prejdeme do socket manager, čo je vlastne manažer týchto takých v podstate záchytných bodov. Vytvoríme new socket a keďže máme na výber len 3 miesta, kam môžeme tento bod alebo socket umiestniť, je to vždycky stred každej kosti, alebo momentálne neviem vám povedať, či je to stred alebo koniec, ale keďže my sme na konci našej hlavne vytvorili bone 3 alebo tretiu kosť, tak tam vlastne pripevníme aj tento socket. Pomenujeme ho napríklad muzzle flash socket, čo bude predstavovať vlastne akože hlaveň alebo záblesk socket, ako záblesk hlavne. Následne vytvoríme ešte jeden rovnaký socket, ktorý pomenujeme MF. Bohužiaľ vám neviem upresniť, k čomu sa tento socket využíva, ale v podstate ja ho vytváram, keďže je to tak uvádzané na UDN a zatiaľ som to ešte neskúšal bez neho, ani som neštudoval vlastne v Unreal Scripte, kde je využitý. Keď máme toto všetko hotové, môžeme sa vrátiť do content browseru, pretože úprava našho meshu zbrane je hotová. Importovať tentokrát budeme znovu mesh a jedná sa o mesh, ktorý bude zobrazený z tretej osoby, ako napríklad keď stretnete nejakú postavu v hre a že bude držať vašu zbraň, tak vlastne sa zobrazí na nej tento mesh tretej osoby. Zvyčajne býva menej detailný s menším počtom poligónov, avšak ja použijem rovnaký mesh, akurát ho dvakrát znova naimportujem do UDK. Opäť si teda otvorím vlastne, alebo označím môj mesh a vlastne chytím a preniesiem ho do UDK alebo do content browseru. Mesh sa začne importovať. Vlastne jediné, čo zmením, je, že za mesh pripíšem ešte 3P, akože third person, ako tretia osoba. Následne môžem stačiť OK. Keď je mesh naimportovaný, znova si ho otvoríme a celý tento postup, ktorý sme robili aj pri meše pre prvú osobu, zopakujeme. Teda v prvom rade priradíme textúry alebo materiály. Ja si idem ešte materiál označiť do content browseru a následne pomocou zelených šípiek v záložke mesh materials ho priradím k mojej zbrane. Následne ešte opäť vytvorím sockety, alebo teda tie ako keby záchytné body, new socket, bone 3, muzzle, flash, socket a následne ešte ten druhý socket MF.
môžem vlastne vidieť, že kde sú tieto sokety umiestnené. Vidno je, že ten soket sa vlastne nachádza na konci hlavne, kde je aj vytvorená tretia kosť. Kosti si môžete napríklad prehľadnúť, sú to vlastne v strome kostry ako keby, a máte prvú kosť, druhú kosť a vlastne tretiu kosť. Možno sa budete čudovať, prečo tu je tento rúžový pásik, alebo teda ako keby kosť, ale to je v poriadku, pretože tu sem ako keby vložilo UDK. Môžeme následne zavrieť Animset editor a prejsť k importovaní animácie. Alebo ani nie importovaní, ale najskôr si vytvoríme v podstate animáciu priamo v UDK. Klikneme teda pravým tlačítkom a dáme New Animset. Group premenujem na Animations a name dám ako Mohsin Nagant Anim, ako Animation. Následne sa mi otvorí vlastne aj okno s úpravami tohto animsetu, alebo teda vlastne ako keby balíčku animácií. Hneď vidím, že vlastne mám vo výreze, alebo teda v tom 3D priestore ukázanú moju zbraň. Ak by sa tak nestalo, tak si vlastne tuto môžete v rolete Skeletal Mesh nájsť a vybrať. Mohsin Nagant Mesh. Následne ešte budeme importovať našu animáciu vytvorenú v 3ds Max. Pomocou vytvoríme to, alebo importujeme to tak, že v rolete File dáme import PSA. Nie new animset, ale import PSA. Nájdeme si našu animáciu, označíme ju a dáme vlastne otevřiť alebo naimportovať. Keď je toto vlastne hotové, môžeme si pomocou ako keby tuto dole vidíme časovú keby priamku a môžeme vlastne našu animáciu si prehrať. Keďže moja zbraň v podstate, alebo moja animácia neobsahuje žiadny pohyb, tak nič neuvidíme. Náš Animset editor môžeme následne zavrieť a s tým je naša úprava zbrane v editore kompletne hotová a náš balíček je veľmi podstatné si na konci práce uložiť. Takže pravým tlačítkom kliknem na WP Mohsin Nagant a dám save. Uložím si ho vlastne do už defaultnej zložky Weapons ako WP Mohsin Nagant.